Kedysi podávali falošné svedectvo o svojich obetiach oni. Dnes svedčia ich obete. Životné príbehy pamätníkov holokaustu, fašizmu a komunizmu sa dozviete v novej publikácii Ústavu pamäti národa Sila svedectva. Ak ste aj vy zažili prenasledovanie totalitnou mocou, vypočúvanie či väzenie, vydajte vaše svedectvo. Nechceme zabudnúť. Partneri. Projekt finančne podporil. Viac informácií na www.upn.sk.